Niektorí ľudia dokážu byť neskutočne krutí a zvrátení, čo dokazujú prakticky dennodenne po celom svete. V tomto videu si povieme o experimentoch, ktoré USA robila na vlastných obyvateľoch. Operácia LAC. Operácia LAC fungovala od roku 1950 do roku 1969. Operácia spočívala v rozprašovaní chemickej zlúčeniny zinku, síry a kadmia nad územím USA. Cieľom bolo zistiť rozptyl tejto látky, a teda pozorovať jej správania a pohyb. Armáda tak nacvičovala letecké útoky chemickými zbraňami nad vlastným územím. Túto zlúčeninu však vyhlásili za bezpečnú. Navyše mala tú výhodu, že bola fluorescenčná a bola tak ľahko pozorovateľná. V roku 1997 vláda vyhlásila, že týmto cvičením nebolo ublížené jedinému obyvateľovi USA. Výskumníci v Minnesote však našli spojitosť medzi touto zlúčeninou a chronickým ochorením pľúc, takže mnohí dodnes vyjadreniu vlády neveria. Vláda predsa neprehlasí, áno, táto operácia bola pre ľudí tam dole nebezpečná. Mnohí z vás môžu v tomto vidieť spojitosť s chemtrails, čo sú stopy lietadiel, ktoré majú do vzduchu rozprašovať škodlivé chemické látky, či dokonca baktérie a vírusy, aby vyvolali škodlivý účinok u ľudí. Ako vždy sú ľudia v tomto prípade rozdelení na dva tábory. Mnohí tomu veria, iní to považujú za nezmysel. Do ktorého tábora patríte vy? Len pre zaujímavosť, aj operácia Sea Spray, ktorá sa odohrala počas 50. a 60. rokoch 20. storočia, konala podobne. Námorníctvo USA totiž v tomto čase na oceáne nedaleko mesta San Francisco vypúšťalo biologickú zbraň zloženú z dvoch baktérií a vietor ich privial aj do samotného mesta a túto bakteriálnu zmesku vdýchlo až 800 000 ľudí. Číslo 2. Tuskegee Syphilis Experiment. Tento experiment začal v roku 1932 a jeho cieľom bolo zistiť, ako rýchlo sa bude neliečiteľný syfilis šíriť medzi ľuďmi. Experiment sa konal pod zámienkou bezplatnej zdravotnej starostlivosti pre Černochov, ktorí si inak túto starostlivosť nemohli dovoliť. Experiment sa týkal 600 mužov, pričom 399 mužov už bolo v minulosti nakazených syfilisom a 201 syfilis nikdy nemalo. Všetci boli syfilisom zámerne nakazení a prostredníctvom pravidelných prehliadok lekári skúmali postup choroby. Bolo im povedané, že sú liečení z dôvodu zlej krvi a za zapojenie v štúdii im bola prisľúbená liečba, jedlo v miestach testovania a poistenie pohrebu. Keď experiment v roku 1972 skončil, živých zostalo len 74 testovaných. Okrem priamo zasiahnutých obetí experimentu, bolo nakazených aj viac ako 40 žien. V máji roku 1997 sa prezident Bill Clinton formálne ospravedlnil obetiam experimentu a usporiadal ceremoniál v Bielom dome pre preživších účastníkov. Iba štyria muži, ktorí sa zúčastnili pôvodnej štúdie, dorazili do Bielého domu so svojimi manželkami a deťmi, vypočúci prezidentovo ospravedlnenie. Za autora štúdie sa považuje Taliaferro Claire. Kľúčovou postavou pre výskum bola aj zdravotná sestra Eunice Rivers, ktorá bola spojivom medzi lekármi, riadiacimi výskum a černošskou komunitou, z ktorej pacienti pochádzali. Číslo 3. Projekt MKUltra. Projekt MKUltra bol organizovaný vedeckým oddelením CIA a jeho cieľom bolo vytvoriť dokonalú drogu, ktorá donúti človeka hovoriť pravdu. Tento projekt mal priniesť riešenie problému s vypočúvaním špiónov. Droga, ktorú chceli vyvinúť, mala okrem pravdovravnosti donútiť ovplyvnený subjekt, aby sa podriadil rozkazom. Experimenty s týmito látkami boli vykonávané na ľuďoch, mnohokrát bez ich vedomia. O tomto projekte som urobil samostatné video a odkaz nájdete v popise tohto videa. Číslo 4. Experiment v Edgewood Arsenal Chemical Biological Center. Edgewood Arsenal
chemicko-biologické výskumné centrum v Marylande bolo od roku 1948 do roku 1975 dejiskom ďalšieho šialeného experimentu. Cieľom experimentu bolo testovať vplyv rôznych chemických látok na organizmus človeka, testovanie ochranného oblečenia a vojenskej výbavy. Celkovo bolo do experimentu zapojených asi 7000 vojakov. Tí museli podstúpiť stovky chemických testov. Armáda testovala iperit, sarín, LSD, PCP, ale aj alkohol a kofeín. Experiment si vyžiadal jednu ľudskú obeť a stovky žalôb vojakov na americkú vládu. Číslo 5. Testovanie plutónia. Experimenty na ľuďoch boli vykonávané aj v rámci projektu Manhattan v období rokoch 1945 až 1947. Tieto experimenty zahŕňali tajné pokusy na väzňoch či rôznych pacientoch, ktorým boli injekčne podávané malé dávky plutónia. Pacienti o tom samozrejme nemali ani tušenia a predpokladali, že ide iba o ďalšiu injekciu. Žiaľ, toto nebolo jediné testovanie radioaktívnych látok na ľuďoch. Pri iných experimentoch bolo podávané sirotám ožiarené mlieko a vedci sledovali, aký efekt bude mať radiácia na ich organizmus. Početné pokusy boli vykonávané aj na väzňoch, ktorým ožiarili semenníky a sledovali, ako veľmi radiácia poškodí ich možnosť reprodukcie. Číslo 6. Experimenty na škole Willowbrook. Štátna škola Willowbrook sídlila od roku 1947 do roku 1987 na New Yorkskom State Islande a stala sa dejiskom desivých experimentov na handicapovaných deťoch. Neľudské experimenty trvali na škole od roku 1956 do roku 1970. Vo Willowbrook sa totiž v 50. rokoch rozmohla hepatitída a miestni lekári sa situáciu rozhodli riešiť po svojom. Na mentálne postihnutých deťoch začali testovať experimentálne lieky. Prirodzene sa hepatitídou nakazilo asi 90% zo 6000 študentov, zvyšok nakazili samotní lekári na čele so Saulom Krugmanom. Okrem experimentálnej liečby skúmali aj rozdiely medzi vírusovou a sérovou hepatitídou. Na základe týchto skutočností bol ústav v roku 1987 zavretý a v USA sa z Willowbrooku stal pomerne rozsiahly škandál. Číslo 7. XK Score. Priamo od svojho stola by som mohol sledovať komunikáciu kohokoľvek od vás či vášho účtovníka cez sudcu alebo i prezidenta. Stačí poznať jeho e-mail alebo meno. To sú slova Edwarda Snowdena, ktorý svetu ukázal pravdu o tom, ako USA ilegálne sleduje nielen svojich občanov, ale prakticky celú planetu. Program XK Score, ktorý dokáže sledovať aktivitu kohokoľvek na svete, využívala Americká národná bezpečnostná agentúra podľa oficiálneho vyjadrenia k ochrane amerického národa a jeho záujmov. Ilegálne sledovaný, bez toho aby o tom vedel, bol však v konečnom dôsledku zrejme takmer každý občan planety. Podľa Washington Post, totiž NSA, každý deň zachytí až 1,7 miliardy e-mailov, telefonátov, SMS, fotografií či videí. Tak už vieme, čoho sú ľudia, hlavne na vyšších postoch a vláda, schopní. A to je len niekoľko experimentov a operácií, ktoré sa dostali až k nám, bežným ľuďom. Je ešte veľa toho, čo nám vlády taja a čo sa k nám možno nikdy nedostane. Aj my môžeme byť súčasťou zvrátených experimentov a sledovania, a to bez nášho vedomia.